Ja mám doma dve mačky. Prišiel Peťo teda už potom raz ku mne na návštevu a on hovorí, jej, ty máš kocúra alebo ty mačičku. A tak ja hovorím, áno, ja mám. Hovorím, ale počkaj, keď ti ukážem tú svoju druhú číču, to uvidíš. Ale... A on zostal na mňa pozerať takom nemom úžase, že čomu asi tak chcem ukázať. Ukázať, áno. To sa prelákol sa trošku. No, ale nezlakol sa, neušiel. A čo sa týka tých zásnu? Nedá sa mi nespýtať. A ukázala si mu ju? Myslíš Šejlu či Číču? No jasné. Ježišmarjana, Karin, prestaň. Samozrejme, že Šejlu. No. Alebo ako jej vravíš?